OK, takže čaute, vidíte pri dnešnom videu. Dnes máme Q&A a dve na otázky. Kupoval si niekedy Freddy Plišaka? Ja radšej nie. Ani ja. Ako... Mal som tu jedného medveďa, ale to nebol Freddy. Neviem, ale ak si to už niekde hovoril, ale prečo Toy Bonnie sa ako jediná pohybuje? To nemá nejaký široký dôvod, prečo sa pohybuje ako jediná. Aha, chápem. Pre tú obrazovku, prečo sa pohybuje. No, dôvod. Proste ostatní sú inak zariadení ako on, tak. Proste je to tak. Povieš niečo o tom filme, viac o Foxym, moc sa o ňu zaujímam. Zatvorke, si super. Ďakujem. A v tom filme bude o Foxym štvrtá časť, počkajte, myslím, že štvrtá časť a piatá časť. Takže áno, poviem niečo o Foxym. Ktorého animatronika sa najviac bojíš? Asi tej novej čiky, ktorú spomenieme neskôr vo videu. A zvlášte jej cupcakeu. No. Aké témy budú vo FNAF filme rozoberané a akým štýlom bude film natáčaný? Či nejaký dokument alebo horor a teda. Film bude rozoberaný, no proste bude tam celý príbeh na Five Nights at Freddy's. A bude to horor. Nebude to tak, ako ste videli prolog. Proste bude to normálny film. Keď sa dívate na film, no. O čom bude FNAF 4 film? Bude to viac dokument alebo horor? Počkať, FNAF 4 film? Mám teóriu, prečo Bonnie nemá tvár. Máte ju vy? Môžete si ju nasadiť. Dokážeš to vyvratiť? Haha, dokážem to vyvratiť veľmi jednoducho. A to tým, že nemáš pravdu. Pretože Bonnie nemá tvár pretože, ako spomínal Fungi, že ju proste použili tých starých animatronikov na súčiastky. A Bonnie nemôžete mať vy a používať, pretože používate Freddyho Fazbeara ksicht. A tam to on hovorí, že máte Freddy Fazbear head. Bla bla bla. Ako môžu ľudia vedieť, že sa Five Nights at Freddy's 3 odohráva až o 30 rokov neskôr než Five Nights at Freddy's 2? Proste keď sa pozrite na Steam, tak tam vám píše, že 30 rokov potom, čo Five Nights at Freddy's pizzeria zazúrila svoje dvere, oživujú pamiatku, tí kretení. No. Videl s tvrdými si stránku Scotta, je tam Chica. Áno, k tomu som sa chcel vrátiť. Áno, je tam nový animatronik. Práve bojím sa jej, pretože má 3 rady zubov a je tam Cupcake, ktorý má tiež 3 rady zubov. Takže tiež je tu Nightmare napísané, hej, bla bla bla. A to posledná otázka z Asku a ideme sa pozrieť aj na YouTube, ste mi písali otázky, keďže vám to neprijalo, že vraj to je moc zlé. A ešte potom si rozoberieme aj tie vaše teórie, čo sa Mikeovi stalo. Prečo Toy Bonnie vo Five Nights at Freddy's nemôžeme vidieť, ako sa pohybuje? Vlastne môžeme, pardon. No proste ide pred nami. Neviem, ako by som to povedal. Povedz niečo o halucináciách v trojke. Tak halucinácie nie sú vaše halucinácie, sú to duchovia a nie sú to duchovia priamo tých animatronikov. Purple Freddy, Shadow Freddy, pardon. On spolupracuje s Purple Manom, ktorí vytvorili tieto halucinácie, aby vás proste dovedli k šialenstvu. Prečo má Freddy otlačok ruky na hlave? Pravdepodobne ho proste deti chytali. A nielen to. Ako ste mohli počuť, Funga je proste, že ho chce narvať, Freddy ho potom narve do kostýmu. Odkedy to je proti pravidlám u nich, tak proste narvu. A ako sme mohli počuť, Funga je mŕtvý, takže sa nachádza v jednom z kostýmov. To znamená, že ho tam musel narvať a on pravdepodobne, keď sa bránil, tak mu tam proste dal tú ruku. Mám otázku. Prečo Bonnie z jednotky nemá také tie dva zuby hore ako normálny zajac a Bonnie z dvojky áno? Čo? Neporozumel som priamo otázku. Spring Freddy, WTF, není Spring Freddy ten z toho teaseru, čo bol? Myslím, že toto je Golden Freddy. Medzi Golden Freddy a Spring Freddy nie je žiadny rozdiel. To je ten istý animatronik. V jednotke sa hrá za vraha, teda Majka. Za koho sa hrá v trojke? To nedáva
to nie je to, k ničomu by to nebolo, ale nevieme priamo, to sa nedá ničom odhadnúť. Kedy sa stal požiar v pizzerii? Pred jednotkou alebo po jednotke? Po jednotke. No. Purple Man je údajný vrah, ktorý utekol od bláznica a za podozrenie z vraždy 6 detí bol zatknutý. Preto nebol vo dvojke, ale po 5 rokoch ho pustili, pretože nemali dôkazy. Žiadne telá sa nenašli. Je táto teória pravda? No, nevieme, či utekol z bláznica, my nevieme žiadnu históriu Purple Mana, my vieme iba koľko detí zabil a nebolo to 6. Zabil ich 16 a ešte za ďalšie, blablabla, a v dvojke bol. Kto teda zavinil Bite of 87? Hovorí sa, že to Foxy, Mango alebo Chica. Kto z nich a prečo? Bolo to Mango a pretože uvedem tu jeden dôkaz, proste keď na vás útočí, tak útočí z vrchu. Proste tak. A ukusol toto. Už som to spomínal v jednom videu, myslím, ale v dvoch. Obete Bite of 87, obeť Bite of 87 je Jeremy, ale v animáciách na YouTube je malé dievčatko, ktorá kusnutie neprežila. Ale Jeremy áno, sú animácie pravdivé a obeťou je naozaj dievča? Nie, je to dievča, je to Jeremy. Takže by bol Jeremy dievča. Kto je CEO? CEO je vedúci. Bude ešte FNAF rozoberať budeš ešte FNAF rozoberať, ak by štvorka vyšla? Tak štvorka vyjde, to je proste jednoznačné, že štvorka vyjde. Prečo má Chica v dvojke zviazané ruky a zničený krk? Ako myslíš toto? A ona nemá zviazané ruky, ale má zamknuté to telo. On hovoril, že sa proste zamykali, aby sa nehýbali, ale ak sa náhodou pohnú, tak Fongaj to hovoril. Že malo by to proste fungovať aj ten Freddy na nich. No, zničený krk, to neviem prečo má. To proste sú starí animatronici a sú zničení, aj keď sa pozriete na Bonnie, tak nemá ksicht, no. A ona má zamknuté tie ruky, tak preto im má stále takto. Stále hovoríš, že trojka je pred jednotkou, ale trojka je z roku Čo? Stále hovoríš, že trojka je pred jednotkou. Ja to nehovorím, ja hovorím, že trojka je po jednotke. Prečo môže Bonnie za to, že sa v jednej miestnosti všetci pozerajú na nás? On to je preto, že je Bonnie jediný, kto chodí do tej miestnosti. Takže inak by to nebolo vysvetlené. Prečo Mango lezie po stenách? Na túto otázku ti neviem odpovedať. Niektorí ľudia tvrdia, že je Mike ako dieťa obeťou Bite of 87. Čo? Niektorí ľudia tvrdia, že je Mike ako dieťa obeťou Bite of 87. Tým sa stáva piatou dušou dieťaťa z príbehu. Taktiež som niekde čítala, že ho tá duša ovláda. To neviem, odkiaľ sa také hovadiny, kde si to čítala. Mikeovi sa a tej teórie. Mikeovi sa v roku 1977 nič vážneho nestalo. Maximálne, že bol schizofrenik a bol posadnutý vraždením, čož z neho robí Purple Gaia. No. Stala sa mu veľmi vážna vec. Neviem to teraz rozberať, že čo sa mu stalo. Stala sa mu vážna vec, to vám poviem na rovinu. To by mohlo byť pre dnešné video všetko. Ak sa vám video páčilo, hoďte tu like a nejaký pekný koment a uvidíme sa zajtra napríklad.